žirafu ste mi tu doniesli. Ja by som sa ani s ním nebavil, v realite by som neoslovil. Podľa mňa som sa prekvapil, že som celkom slušne sa vyjadrovala. Nemala som to snažiť. No čus. No čus! Co dělá tím obočím? Naši holuskovia zoradia trojice slov a... No, môžeš si odsobnúť. Čo je ti s tebou? Počkaj! Cože, jak po ní vyjel, ne? Ty si nudná. Dal by som jej 2 z 10. Vítám vás u dnešního videa, dámy a pánové. Společně se jdeme podívat na to, jak Denisa chtěla z rande utéct do vesmíru a Daniel úplně nezvládl svoje ego. Pojďme se na to podívat, jak by se randit určitě nemělo. Diely uvidíš. Takže si to vzdal. Jak vzdal? Takú žirafu ste mi tu doniesli. Že ako popiješ? Čo na mňa skáčeš? Ako nechcem uraziť akože Denisku nič ako, ale keby som mal ako zhodnotiť. Tento diel menučka ti prináša Astrid, aby tvoja pokožka žiarila nielen na prvom rande, ale aj po ňom. V dnešnom menučku rande naslepo absolvuje ukecaný Daniel. Ahojte, moje meno je Daniel, pochádzam z Bratislavy, z Kramárov a je mi 22 rokov. Študujem na Newtone, to je ekonomická univerzita. Čo robím vo voľnom čase? No tak väčšinou chodím ako do fitka, to je taká klasika. Kámo, první red flag by byl pro mě jako tady ten nezaplej knoflík, kámo. Taká klasika. Jazdím si proste len tak s autom, alebo si tunujem to auto. Ja som taký autička. Do menúčka som sa prihlásil úplnou náhodou, proste boli sme s chalanmi a oni mali akože partnerky a tak, ja som tam bol jak taký debilko sám, akože nebol som sám, bol som tam s nejakými ako bavami, ale to boli také. Proste mi rozprávali, že Danko, že ty si taký dobrý chalan, len akože možno na začiatku pôsobíš taký, že arogantný, ale ty vo vnútri, keď ťa by poznala, tak ty si úplne super, že čo nemáš žiadnu babu, akože tak povedali, že ty by sa úplne hodil, že do tejto show menúčko, takže vlastne kamaráti ma do toho tak nastrčili. Oproti Danielovi sme posadili sympatickú Denisku, s ktorou sa predtým nikdy nevidel. Servírujeme prvý chod, po ktorom uvidíme, či sa dvojica má o čom rozprávať. No, OK. Ahoj. Tak ja som Daniel. Ja som Denisa. No, teší ma, aj keď tu máme neviem, tento múr. To pôjde preč. Tak nejakú otázku, no. Tak povedz mi niečo také, čo zaujímavé. Kámo, to je hodně nesympatický klučina. Už prostě od pohledu gestikulace, kámo. Forced nonchalant. Zaujímavé o tebe. Ahojte, moje meno je Denisa a pochádzam z Rožňavy, mám 23 rokov. Študujem v Prešove špeciálnu pedagogiku, ktorá je vlastne zameraná na edukáciu postihnutých detí. Nemám dostatok voľného času, ale tak rada chodím do fitka po novom. Tak môj partner by mal byť rešpektujúci a tolerantný, vtipný a pekný. No, tak to si myslela úplně všechno. V čom si taká výnimočná? V nič nerobení napríklad. No už som vedel, že to nebude dobré. Už podľa hlasu, ako nemala nepríjemný hlas, ako to neurčite, ale by som taký chcel jemnejší trošku hlas na dievčati. Ty si v čom? Jako já chápu, co tím chce říct, jako svým způsobem, ale jako představa, že nějaká holka je úplně totálně skvělá a potom by měla nějaký hlas a já bych jako byl jakože tak to je tebe seru, vole, protože prostě mluvíš jak chlap. Ale jako zase je pravda, že asi bych nechtěl nějakou holku, která by byla jako Já tě hrozně miluju, Ondro, jsi fakt skvělej kluk a chtěla bych si tě jednou dne vzít. To by mi asi vadilo. Výnimočný. Hrám sa s autom, si ho montujem v voľnom čase. Možno, že som citlivý ako, jak sa to povie, že si rád vypočujem, maličkosti si všímam, možno v tom som výnimočný, že si každú maličko všímam. A ako dlho sa už takto zaoberáš tými autami? To ma zaujíma celkom. Tak ja už ako malé decko, keď som dedo ešte žil, tak on mal ako také Subaru, ako neviem už čo to bolo presne, lebo som bol malý. Nepamätám, taká zelená Metaliza. To, že autičkár mi nevadí, ak to má ako hobby. Jak som dostal vodičák v 18, 17, tak som proste si to auto... Hele, já to řeknu úplně jednoduše, jo. Já kdykoliv jsem se setkal s někým, kdo je jako autičkář, tak většinou to byl člověk, který ho nezajímalo vůbec nic jiného, než jenom to auto. Pro mě přidaná hodnota v konverzaci 0. Ale jako věřím, že existují jako i takový, kteří to mají jako fakt jenom hobby a není to jako, že jejich celá osobnost, ale já jsem teda takovýho člověka ještě nepotkal.
dorábal. Môžem sa opýtať, koľko máš rokov? 22. Na tom prvom stretnutí som strašne čakala, kedy sa ma už aj on niečo opýta. Ja som tam sa stále snažila sa ho pýtať, aby to nebolo také, že sme ticho. Je nejaký tvoj obľúbený šport, ktorý rád robíš, alebo sleduješ? Ani moc ne, moc som sa nevenoval obľúbenému športu, to ma donútili rodičia. Ja som bol hádzanár, bol som aj normálne, že majster Slovenska. Vieš, rodiče akože ma nutili ke sportu, lebo ja nie, lebo sporty, vieš, nič pre mňa. Ale akože bol som aj majster sveta, vieš, akože naozaj, lebo to som ja proste. Vieš, kam on vypadá, že to pes sere tam bejt, proste strašne. Vyhrali sme prvé miesto. Ja som kvázi skončil v 18, ak sme vyhrali akože zlato. Proste môj dedo mi povedal, že nemám talent na futbal a popri tom ja neviem, jak to mohol vedieť, keď som bol ešte Takže malý. si to vzdal. Jak vzdal? Preto ma nebavila hádzana, lebo som bol ako, ne že donútený, ale som to robil asi pre môjho deda. A nerobil som to pre seba. A ja som chcel hrať furt futbal. A máš nejakých súrodencov? Ja no, mám segru. Staršiu, mladšiu? Mladšiu. Ona má 19 rokov má. Ona si proste nenechá šlapať na hlavu, taká... A však to je dobré, nie? No, veď áno, len tak je to také, no, že neviem sa s ňou dohodnúť poriadne. Ja som mladšia, ja mám 23 rokov, moja sestra má 27 a ona si to schytala, čiže to tí mladší sú také obľúbenejšie zjavne. Dík teda. Nemáš za čo? Ale je to cítiť, Pravda. no. Mi to nevadilo, že mala 23 rokov, ako ja preferujem mladšie dievčatá. Nemám rád ako staršie. Potom to beriem skôr, keby to mala byť moja mama, že nebol som spokojný. Kámo, je o rok starší. Jako, já si vždycky nejvíc rozumím jako se staršíma. Mně se líbí, že oni jak jsou starší, tak prostě si umějí dupnout, kámo, a mají svůj názor. A jako není to jenom o tom, že já řeknu a tak to prostě je. Mně se to prostě nelíbí. Mně se líbí, když že nemá prostě problém s tím říct, hele, to je za mě sračka. Ale ne na sílu, ale že prostě, když si něco myslí, kámo, jak to řekne. A další věc, která je pro mě taková trošku obtížná u mladších holek, že oni vědí, kdo jsem. Že jakoby prostě natáčím tady na sítě, víš co, nějaký tady rozhovory mám už prostě na YouTube. A je to takový, že oni jako jsou většinou jako v prvních 5 minutách, co se s nima začnu bavit, jsou jakože aha, já tě znám z TikToku. A kámo, jsem jako, no, tak jo, no. Mi neříkej, že typka do 28 neví, kdo jsi. Ale jo, ale jak jsou prostě už starší, kámo, tak to mají v Ale je teda pravda, že jsem se jako třeba nebavil nikdy jako s holkou, která by byla jenom jako třeba o rok nebo o rok a půl mladší. Děláš, jak kdyby ti to vadilo, mě to jako lichotí a dělá mi to jako dobře na ego, ale určitě jako v tom nevidím nic víc, protože tam potom není jako rovnocenný parametr prostě toho vztahu. Tam je to prostě, že jako pozice faninka a kámo, já bych s tou holkou ani nechtěl spát, já bych měl prostě kámo extrémní jako mindrák z toho, že kámo prostě si mě vyfotí ve spánku nebo něco takového. Fakt jako. No, přesně kámo, nebo prostě, že jí kámo a začne to řešit s kámoškama, protože kámošky budou jako no, ty se bavíš so mnou, no, tak co, jakýho má ptáka? Máme pred sebou celebritné kráše. Wow! A ideme sa teda o nich porozprávať. Aj tento. Jaj, tento. To je tento. Chlapa. Čo to je? Koho tam Čo má? tam máš na? No, Viktor Na tom Šín, obrázku. Viktor Šín, okay. toho poznám. Máš ho rád? Ako nejakú pesničku si akože pustím, ale moc ho nejak nepočúvam. To, že nepočúva Viktora Šína, zase je to také, že on by ho začal počúvať, keby ma má rád. No povedz mi, dačo k Ariane Grande, ty tu máš Arianu Grande. No veď áno. No, ale čo sa ti na nej najviac páči? Ale ja neviem, tam je nejaká trošku tučnú, no ne, to je dobré, no. Bráško, já jsem úplně speechless. Ti na nej najviac páči? Ale ja neviem, tam je nejaká trošku tučnú, no ne, to je dobré, no. Ne, áno. Podľa hlasu som si ho predstavovala tak, že by mohol byť v pohode, ale to, ako sa vyjadroval, tak... Keď som bol ešte malý, tak sme mali ako také rakúske programy na telke. Ona to bola v nejakej tam showke, nejaké Nickelodeon, tak mne sa tak akože prostě páčilo. Kámo, týpek má prostě normálně tady koláče, že by si mohl otevřít pekařství, bráško, cukrárnu, originál. Fate, že v půlce se jim dojebal strojek. Nos, že by si na něj měl udělat zbrojní průkaz. A bude holce říkat, že kámo je tučná. Soudnost trošku. To je hrozný, fakt. A to jsme, kámo, na začátku. Taká malička. Hľadovo asi výška sa ti páči teda najviac na nej, áno? Nie, aj výška, áno. Aj že ako bruneta. A ona je taká, ja mám také milé ksichtiky proste, že ona je taká, že jak také deculo trochu. Čo, už gula očavy?
Čo 2 metre, ty kokos, akú žirafu ste mi tu doniesli. Kokos, ja tam budem šplhať. Opičák, 1,78 m. Podľa mňa som sa prekvapil, že som celkom slušne sa vyjadroval a že som bol na úrovni, si myslím. No. Že ako to piješ? Čo na mňa skáčeš? Kokos, tu rozprávaš, jak pijem vodu. Však lebo... Aha. Tak ja som... To je kámo Andrew Tate, mě úplně sere, já nenávidím, když mě někdo řekne, že jako Andrew Tate, vole, ty jsi dělal podobný content, kámo Ondřej Bláho, ty jsi trošku jako Andrew Tate, vole, Kámo, úplně bych poslal jeden loket, kámo, a pak vidíš ty, který tak fakt jsou, víš co, fakt tak fungujou a prostě mě z toho úplně, to mě úplně vytáčí. No ja mám všimla hneď, ako začal piť vodu to, že srká a ja som ho na to upozornila. A som čakala, že s tým prestane, ale on to rád robil ďalej. On rád srká. Predjedlo je za nami a dvojica vysiela zmiešané signály. Ak sa chcú vidieť, musí aspoň jeden z nich stlačiť tlačidlo položené na stole. Kámo. Nemala som to stlačiť. Ideme ďalej. Je čas, aby sa naša dvojica prvýkrát uvidela. Ako na seba zareagujú? No čus. No čus! Klasicky. No čus. Čau. Tak ma teší. Dej sa. Daniel. Ježiš, jaký No, drží tak tu asi ruku, jaký drží tu ruku. No, ja som mal chuť Jak leklou rybu, ale i ona teda jako podala ruku, jak... Oh můj bože. zjeť, jak som ju videl. Proste ja som už videl, proste, že to nebude fungovať. Jak som mu proste videl jej tvára, ale v realite by som odišiel, ja by som sa ani s ňou nebavil, v realite by som ho neoslovil. To je fakt v p***. Kdo mu dal jako takovýhle sebevědomí? Lebo mi neprišla atraktívna vôbec. Čaká nás druhý chod, špecialita šéf-kuchára. Tentokrát naši holúbkovia zoradia trojice slov a uvidia, či majú... Co dělá tím obočím? Čo je na to? šéf-kuchára. Tentokrát naši holúbkovia zoradia trojice slov a... uvidia, či majú radi to isté, alebo sa ich razantne líši. Tak tu máme nejakých 3 reperov alebo spevákov, spevačky. No, Kalín, Sima a Ego. Ideme si to zoradiť. Áno. No takže... No, Môžeme povedz, 3, tak ukáž to. 4. 3, 4. Boha, vedí to máme. No, aspoň na Sime sme sa zhodli, že druhé miesto. Sima má druhé miesto. Boha, Prečo no, je Kalina poslednou? No, lebo ho nepočúvam. A ja som kvázi na Egovi vyrastal, ako, neviem, či poznáš... Že ma len raz poznám. Čo? Nič, môžeš. Čo si povedal? Moja obľúbená skladba od Ega je určite z Podzem gangu City. Barbie, Oppenheimer a Mickey Černák. No. No, sme sa skoro zhodli, veď Barbie, no. Zase. Prečo si dala Barbinu? Ako... Ču, prečo si dala Barbínu? Lebo sa mi páčilo, ako to reprezentovalo ženy. A on. Margot Robbie je fakt ***čka. Takhle to bude úplne, čum. Skôr ty, prečo si dala Barbie? Tak, lebo keď si týchto dvoch špekulantov pozriem, tak moc by som k ním sympatie nemal. A Oppenheimer A však nejde o film? Jaj? Vážně si ten člověk teď myslel, že jako Barbie a Oppenheimer jsou jakože reálně... Já to nechápu. Vysvětlete mi to v komentáři, jdu dál. Čo hovor, radšej ty. Že by si mal aj vysvetlenie, hej? Áno, lebo ja to asi zle chápem. No to ja je, som že- trošku jednoduchší asi. Prekvapenie, plánovanie a spontánnosti. No ukáž, Deniska. Ja to mám všetko na prvom mieste. Ja som si Dobre. nevedela vybrať. Nevedela, A mne sa všetko páči. že všetko sa ti Áno, páči. ja som občas spontánna, občas chcem plánovať podľa toho, že o čo ide. Vieš čo, ja radšej už neplánujem nič, lebo ma to väčšinou sklame. Ja som väčšinou taký, že Protože plánuju na proste ja mám rád takú spontánnosť, že proste ťa niečo napadne a že ideme do toho. Čo by si preferovala? No Prvý prečo? bosk. No veď halo, veď pauza. Veď Počúvaj. kokos. Pauza. Kámo, on je hrozně prest. To musí být tak těžký člověk na to, jako s ním být třeba 5 hodin v kuse. To musí být hrozně těžký. A veď bodka a idem ďalej, ne? Takže prvý bosk. Kde by si chcela? V parku? V kine? Alebo v aute? V parku? No veď to je taká klasika v parku. To
To samozrejme toto bolo, ako v kine by som si v živote nedal. Tam je to také, ja neviem, tam chcem kúkať film. Presne na to som Ako ja nechcem, aby si mal Kámo, ona má mega radost z toho, že se s ním shodla na první věci. Ona je tak strašně clueless, tak strašně hodná. A je jako, že jo, shodli jsme se, že nebudeme se líbat v kině. A on byl, ale jako, já tě do kina nechci vzít. Budem potrebovať vedľajšiu stranu. No, môžeš si odsadiť. Ideme ďalej. Máme tu politiku, takže sú tu mená ako Šimečka, Pellegrini a Matovič. O tom vím úplný hovno. Tak to som veľmi zvedavá. Zdárte, Péro Bíla. Ty dal Matoviča druhého? Je to frajer. Akože áno, Je akože to dosť frajer. ten, čo zahalúzi, akože to má ako Je to vždycky frajer. odjebe z toho. Pellegrini je mi akože, jak on vystupuje na verejnosti, je mi sympatickejší. Áno, chodím vám voliť, ako vždycky mi to rodičia pripomenú, že aby si išiel voliť a nebudem rozprávať akože, no proste sa inšpirujem od rodičov, to volím čo rodičia, takže tak. Tak čo tu preferuješ, no Deniska? No veď terapiu? No veď idem! Šišmaria. Bože, ty kokos. No, Tak moja mama, terapia, astrologia alebo omša. Tak to je v piči. Já nevím, co je omša. To je jako náboženství, nebo? No tak ja som kresťan, takže ja idem na omšu. Chcem vystúpiť. A já bych to dal astrologie, terapie a omše. A to proto, protože astrologie je zadarmo. Všichni říkají, terapie je super. Aspoň ti konečně řeknou, co tě trápí a umíš to pojmenovat. Lidičky, podle mě je mnohem lepší o sobě říkat, že jste sigma, než to, že máte psychické problémy. Ale to jsem já, neberte si ze mě příklad. Povedať. Však nehovor. Veď bože, veď ja som... To, že je veriaci, mi neprekážalo, pokiaľ by netrval na niečom, s čím by som nesúhlasila. Keby nechcela... Přesně, svadbu v Lubko, kostole, souhlas. Boli by asi veľké nezhody. Ja mám veľký vzťah ako tomu modrému kostolíku, lebo tam som kvázi ako malý ministroval. A určite by som chcel akože nejakú peknú svadbu v modrom kostolíku. Terapia na prvom mieste? Čo je ti s tebou? Kdyby to aspoň zaobalil trošku vtipně jako já a prostě ne takhle na sílu jí řekl, že prostě to má v p***i. Že máš terapiu? Možno bude s tebou, tak... Možno bude... Ja už to tak akože... Chápeš? No, dobre, to nechcem sa o tom vyjadrovať, dobre. Ja si myslím, že každý človek potrebuje taký ten seberozvoj. Hlavne on. Astrológia? No, to také, že v strede, no. Astrológia. Ináč to je niečo s hviezdami? Počkaj. Že Cože, jak po ní vyjel, ne? Ináč to je niečo s hviezdami? Počkaj. To není borec, určitě to není borec, čubis. Že astrológia to je aj niečo, že s tými znameniami? Či No to sa veď inak presne, volá? presne nad tým teraz rozmýšľam. No, ne, to je inak. Je to tak. Je to tak? To, že znamenia? No, veď znamenia, tak veď čo, ja to neriešim nejak. No, Že ani keby ja. som, Ani veď ja keby som si mal toto, že ja som rak, tak niečo mi tam sedí, Ty si niečo rak? ne. No. Ty jsi rak? Aha, tak teprve teď vidím ten red flag. Čo ježiš? Srandujem, čak nevyznám sa do toho, že... Kokos, veď najväčší milovník, rak. Kámo, ty máš rád jen tak maximálně sám sebe podle toho, co tady říkáš zatím. Ten ti dá prvé posledné. Ale tak hneď ti to neukáže, že ti dá prvé posledné. No tak Najprv je taký trošku, že odradný. Hej, Trošku toxik, ale potom je dobrúčky. A ty si jaké znamenie? panna. Ja aj pána, ale to je dobré. Áno, to je najlepšie. To je taká Ale to... kľudná, ale nejak sa mi nezdáš kľudná, lebo furt do mňa hecuješ. Co? No čo preferuješ, tu, milá dáma? Tráva, cigy, alkohol. No to som Super. zvedavý na teba. To čo je? Veď to nemá umiestnenie. Ja, že to ani si nevyskúšil, boha jeho. To nie, to len proste, Nevyskúšala. čo preferujem, tak to nemá umiestnenie. Aspoň mluví na rovinu týpek. Kámo, občas je jako fajn mluvit na rovinu, ale občas je fajn jako prostě mlčet. Tak ja som dal alkohol, tak to si ako vypijem, občas s kamarátmi. Trávu, No. to som nemal, Prečo je na druhom mieste? ja neviem. Ten alkohol som dala, takže... No, že už Ako keď, tak proste. Ale No to aj ja, keď už idem, tak poriadne. najradšej nič. Teraz som dlhšie nepil, asi pred 2 týždňami. Nepijem tak často. Najradšej Fakt? Čo ty ne? Super. Ja chodím na festival triezva. Aj tam Tak ostanem ja triezva. akože musím byť v nejakom trochu ako v nejakom
príjemnom stave trošku. Odradilo, neskutočne ma odradilo, keď povedal, že keď sa ide opiť, tak poriadne. Keď sú všetci na... Kámo, tak veď to sa tam cítiš jak v opičárni. No to vtedy môže byť sama sebou a triezva. No ale veď to, ale že to nezvládaš. Lebo tam Ja to zvládam. lebo si tam jediná triezva. Ježišmária, ty si nudná. On je nudný, lebo musí piť, preto aby sa zabavil. Vyzerá to tak, že Daniel s Denisou rozmýšľajú rozdielne. Na tabulky napíšu, či chcú v rande aj napriek tomu pokračovať. No, fantázia. kámo, ten týpek předtím řekl, já bych se s ním nikdy nebavil, kámo, je to. Ale já je chápu. Hej, Denisy, ty píšeš, že to je blbost a tak. Já to chápu. Hele, já jsem byl na tom rande naslepo s tou Sandrou a taky jsem věděl, že to je prostě dilina, kámo. Ale prostě ty v ten moment jako prostě nechceš být tak, víš co, ty si uvědomuješ, že to je na tom videu a tak, ale tenhle si to teda neuvědomuje moc. Zhodli. Tak pokračujeme, poďme papať. Ja som veď slušne vychovaný, veď chodím do kostola, takže som slušný. A to znamená, hej, toto znamená. To je pravidlo. Ideme ďalej a okrem chutného jedla z Confud baru servírujeme aj hlavný chod. O môj bože. Kámo, jaký waste času, však tam máš jídlo zadarmo, vole. To je burger. Burger? Čo to máš ty fajnové? Povedz mi, čo to je? Casadela. No, však placka, vidíš. Dobre, máme tu Dobrú otázky, tak papaj dobrú chuť a ja ti ich budem čítať a ty budeš odpovedať. No, veď áno. Katy Perry letela spolu s inými ženami do vesmíru. Pridala by si sa? Katy Perry, ne? Katy Perry. Kámo, to prostě dávám znova, to je jako skvělý. Pridala by si sa? No, veď áno. Katy Perry letela spolu s Ale jako zase Katy Perry, jako chápu, ale neopravoval bych ji, nechal bych to bejt prostě. inými ženami do vesmíru. Pridala Katy by si Perry? sa? Katy Perry, ne? Katy Perry. No vtedy, keď ma zvykol opravovať, akože, že zle artikulujem, alebo že som prečítala nejaké anglické slovičko, inak on to opravil, tak vtedy som bola úplne taká, že nechaj to byť, že nemusíš to robiť zo mňa. Ty byla. Čo? Katy Perry letela spolu s inými Prosím, ženami do vesmíru. Chodíš do toho vesmíru. Pridala by si sa. No. Kámo, no, to je v p***. Řeknu vám to jednoduše. Abyste mohli žít v soužití s ženou, musíte se dostat do stavu, kdy tomu budete velet vy, ale ta ženská bude žít v tom, že tomu velí ona. V ten moment je to v pohodě. A pokud jste dyliňáci, který tomu velet nechtějí, tak to klidně nechte celý fakt na ní. Čo je tvoja vysnívaná destinácia? Super, že vieš čítať, odpovedz. Ty odpovedz, ja sa teba pýtam. Kámo, tady podle mě teď těch posledních 5 minut, to bude pain. Tak vážne? Joj, to je dobré toto. Kámo, toho týpka už zajímá jenom to žrádlo. To je doslova bowler? Ne, není skrylo, není. Není na tom nic hustýho, není na tom nic zajímavého, není na tom nic atraktivního, je to trapný. To není to dobrý. Má v p***či a trolí to. Kámo, to není troll, není to vtipnej troll, je to prostě vyloženě jenom, je doslova, kámo. Dobre, pridala by som sa hneď teraz. Ako s Katy Perry? Áno, hneď teraz hneď. V tomto momente. Komu fandíš v rúži a prečo? Je Rásťovi. Áno, má tam najťažšie. Takže fandím Rásťovi. To ti poviem. Ako ten, jak sa kontroluje, aby som už asi to nezvládal. A tak nie je pre všetko, no. Ale, veď áno, ale jak všetky... Ja by som Čo by si nezvládal? Čo by si ty nezvládal? Tým 18 babám každej povedať nejaký kompliment a dať jej rúžu. Nemusím. Popri tom to tak necítim s ňou napríklad, ale musím jej dať rúžu. Keby to bolo na mojom mieste, tak ja tam vyhodím asi 15 a nechám si tam len 3 baby. Koho by si nechal? Mne sa ako najviac páči ako Míška, ale len vizuálne. Keby som mal s ňou žiť, tak by som asi zbláznil. S ktorým slovenským politikom či političkou by si šiel na rande? Ani z jednou, lebo každá je škareda. Koľko času ráno a večer tráviš starostlivosťou o pleť? Ujasníme si to. Už keď sa odličím večer? No. A dajme tomu, že 10 minút. Ráno aj večer. No akože ja keď idem na Halloween a som celý tam toto natretý, tak ja sa odmaľovávam aj hodinu, lebo to neviem na Halloween? No jasné, veď... A čo si bol tento rok? Teraz? Hot šašo, ja neviem, jak to bol povedať. No taký sexy šašo. Hot šašo.
Pašo. Slovenský reper Separ má 38 rokov a netají sa vzťahom s 22-ročnou Terry Palovou. Je to podľa teba príliš veľký vekový rozdiel? Čo je tvoje maximum? Kámo, nemůžeš se tam takhle prostě vyflexit, když máš koláče, kámo, až skoro na zádech, ty vole. Nemůžeš se tam takhle, kámo, na ní vyvalit do pí... Palovou. Je to podľa teba príliš veľký vekový rozdiel? Čo je tvoje maximum a ktoré by si zvládla? Do 30. Do 30. A tvoje minimum? 20. No, ja tiež to mám tak nejak... Ja mám rád mladšie baby. Ty si tak 23. No, ja som staršia. Áno, 23 Tak povedzme, tak starším teda. Tak 23, ja nemám rád moc mamičky, ako. Takže 23 až 18. 3 až 18? Tak povedzme, tak starším teda. Tak 23, Jo, 23, dobrý. ja nemám rád moc mamičky, ako. Takže 23 až 18. Som na teba zvedavý. Koľko je hodín? Koľko si sa máš rozhodovať, či ma chceš alebo nechceš, ale že koľko je hodín. Ty si dobrá. Tretí chod poriadne zamiešal karty. Ak sa chcú Daniel a Denisa prehrísť až k dezertu, musí aspoň jedna tabulka ukázať áno. Čum, kámo, prostě budou chtít to žrádlo, takže daj ano. Po treťom kole som uvažovala aj nad tým, že by som napísala nie, ale tak chcela som vedieť, že čo bude ďalej, takže som napísala. Chtěla jsi ten desert, ty vole, prostě řekni, že se chtěla nažrat. Já ti to fakt za zlý mít nebudu, je to úplně v pohodě, já bych to udělal taky. No čo to je také obyčajné, len áno? On prostě jde peskovat úplně za všechno, že prostě napíše normální ano, chápeš? To měl aspoň žmurkať sa už smajlíka, ne? Ja sa žmurkam tak. Ojoj, jaká mrška. Čaká nás štvrtý chod, ktorý finálne preverí kompatibilitu medzi našimi holúbkami. No poďme hrať ping-pong. Hovor ty prvá. K čomu si viacej naklonený? S deťmi alebo bez detí? Už som ti to asi rozprával. Nie, ukáž mi to. Aha, jaj. No. No, deti. Čo si ty? No ja som tak stred. Dneska jsem šel po ulici a prostě procházeli okolo mě nevím, nějaký prostě pár, jdou okolo mě, třeba typka 165 cm, týpek třeba 190, jdou okolo sebe a jenom prostě okolo sebe procházíme v metru a jenom slyším, jak takhle prochází. Já na ty děcka fakt vole. Kámo, a říkám, jsem se otočil, ty vole, a říkám, no, chudák týpek, tak ten bude asi bez dětí, kámo. Uvidím, že čo. No tak mi povedz, Život. no ale mi povedz. Nevedel by som si Ne, to řekla ta holka. predstaviť byť s babou, ktorá nechce deti. No, veď uvidíme, že budem chcieť viacej cestovať, alebo budem si chcieť založiť rodinu. No tak ja som určite za tú rodinu. Ako, a ja by som bola. Pre mňa rodina je prvorada. Jo, Betty, ale se mnou. To môže byť aj psíkovi. Čo to môže byť? Psíkovi. Mačičke. Dobrý táto. Psi? Ne. Máš zvieratá? Ja mám, ale proste, ja neviem, to je pre mňa nejak... No? To je jaké prasiatko, to je boží dar, ty. Tak mesto alebo dedina? Stred. Ja som proste vyrastal v meste a tam aj zomrem v tom meste. Akože áno. Ja si viem predstaviť, že by som bol v dedine. Nič tam není. Ja som zase z dediny a je to super. Neveru prepáčim, alebo neveru odpustím. Neodpustím, aha. Som povedala odpustím? Áno. Ty neveru prepáčiš? Hej. Dejte mi do života! Teda, co? No ja by som v živote. To keď je raz podvodnička, tak bude navždy podvodnička. Nedávam šancu. Denisu a Ne, upřímně, jako já bych to neodpustil. Daniela čaká posledné rozhodnutie. Pokiaľ sa chcú stretnúť na skutočnej večeri, na ktorú ich pošle Refresher, musia to ukázať ich tabulky. Skutočné rande sa udeje iba vtedy, ak sa ich odpovede budú zhodovať. Čo uvidíme na tabulkách? Pojď, totální opak. Jasné, no. Čo dodať? To je matching. Očakávala som, že napíše nie, lebo možno si chcel ochrániť ego, aspoň tak mi to prišlo. Bohužiaľ to nevyšlo, no. Asi to necítila zo mňa. Ani jasne asi. No. Čo mám povedať iné?
Ja na rande potrebujem viacej času. Ako nechcem uraziť akože Denisku nič, ale keby som mal ako zhodnotiť, tak to ako vôbec není môj typ. Že ma nepriťahoval ako fyzicky vôbec. Neviem, dal by som jej 2 z 10. Dala by som mu 3. A já už se tomu můžu fakt jenom smát, kámo. Wow. Jako z 2 z 10 fakt není. Můj typ to taky není, ale je to hezká holka. Přijde mi to... 2 z 10 fakt nejseš, jestli na tohle video koukáš, neboj. 3 body z 10, lebo má ruky a nohy. V dnešnom menučku zdá sa iskra neprebehla. Napriek tomu si domov dvojica odnáša balíček od Astrid, aby ich pokožka vyzerala skvelo. Nezabudni, že ak si chceš rande naslepo užiť naživo pred našimi kamerami aj ty, stačí kliknúť na formulár v popise videa a prihlásiť sa. Náš Honza Lásko No, takže dámy a pánové, tohle bylo tohleto videjko. Já si myslím, že jsme se dostatečně všichni tak jako nějak pobavili. Já teda určitě. A za mě crazy šílenost, absolutní magořina. Já jsem se nenasral, moc to hrotíte. Já jsem z toho úplně v pohodě, protože prostě vím, že takovýhle nejsem. Tady někdo píše, prečo bude asi Daniel sám? Mal by se zamyslet nad sebou. To je neuvěřitelný trapas, to jeho vystupování je. Vyjadřování, jak se k ní chová. Jo, jako nechová se k ní vůbec hezky. Nemusí to být, kámo, tvůj typ, ani nic takového. To prostě není správný chování, není to hezký, není to dobrý. Čitá katastrofa toto. Denisa pěkná mladá baba a ten chmulo, chmulo, nevím, či se viděl v zrkadle, vlasy jak hnězdo vtáka, gaba a že nechce na frérku mámičku, 23 rokov je pre něho stará, no to ano, keď on sa zasekol někde v 14. Kamo, chmulo je crazy. Kdo mu pově, že Andrew Tate už není trendy? No, ten týpek je fakt cooked. Jako extrém. Takhle by se fakt nikdo neměl chovat k holce. Některý ty jeho úplně zbytečný jako výroky byly too much jako za mě.